Čaute ľudia, vítam vás u nového videa z Rocket League. Bolo som aj nahrať videa, čiže chcem vám to vynahradiť. Práve vyhrávam 1-0. Odtedy som sa o dosť zlepšil. Zlepšil som sa. Toto myslím, že je 5. part Rocket League, 5. časť. Už máme 58 odberateľov, čiže chcel som spraviť aspoň takýto špeciál pre vás, pretože streamovať mi nejde. Mám to vybuté, ukazuje mi to, že nemám ani 50 odberateľov, ale však už mám 58, čiže malo by to fungovať. Napíšte mi do komentárov, prečo mi to nejde. Ako vždycky hovorím, keď sa vám toto video bude páčiť, tak mi dajte pekný odber. Teda aspoň tí, ktorí nemáte, lebo akože málo ľudí pozerá na tie videá, to je moc ľúto. Maximálne som mal že 9 zhliadnutí. No ideme hrať, lebo som po chorobe a nechcem moc rozprávať, čiže ideme sa pustiť do hry. Keď dám v tejto hre ešte aspoň jeden gól, tak by ste mohli dať odber, ale je to na vás. A aj like, lebo akože dosť to flákate s tými lajkami. Čo viem, na minulom videu sme mali, že 1 like a asi voľakých 10 zhliadnutí, no neviem, 8, 7, no ako tak bol to iba 1 like a chcel by som akože aspoň 10 lajkov a 20 zhliadnutí niekedy. Napíšte mi do komentárov ešte aj akože čo by som mal natáčať, lebo akože natáčam aj Brawl Stars, aj Rocket League, čo som ešte natáčal, už si nepamätám. A práve je to druhý gól, čiže mali by ste dať odber, ale akože keď si chcete so mnou dať challenge, tak musím dať ešte jeden. A buď mi dáte odber, alebo aspoň like, poteším sa aj. No, ideme sa teda sústrediť na tú hru. Chlapci takto sa kradnú góly teammatea, čiže asi tak. Aj to som nevedel, kedy začína. Ale keby som dal v tejto hre 2 hat-tricky, tak je to môj najväčší skóre, ale to sa mi určite nepodarí, lebo som až taký dobrý som není. A ten Hunterman, ten hral som už 2 hry a akože, no vyhrali sme jednu a no ako môžete vidieť, tak je to ťažké, lebo ja neviem iba chytať proste. No dobre, tak dokončíme túto hru a skončíme video, lebo už je dlhé videá mi zaberalo akože dosť priestoru.
Čiže radšej budem natáčať už takéto, že 6, 7, 8 minútové max. Lebo minule som natáčal 40 minútové video a nemal ani veľký úspech. Nemal ani veľký úspech, ani lajky neboli, ani žiadny odber z toho nebol. Čiže tak akože zabralo mi to 15 GB, čiže toto ja asi nebudem robiť. A chcel by som natáčať aj na počítači. Ja neviem, či je to možné. Lebo akože nemám vybavenie, že nemám ani kameru. No, kameru ani nepoužívam, čiže asi tak. Iba na tie hry by som potreboval voľačo, ale myslím, že to sa dá spraviť aj na počítači. Čiže tak a typek si ma otočil. Otočil. 4 góly, možno výhra bude, tak to je akože dobre. Stačí mi dať 1 gól a akože bude to koniec, lebo však to za 40 sekúnd dajú 3 góly, aby vyhrali. Možno, že v predĺžení, ale tak to moc by som nechcel. Nie, no dobre. Ale to sa počíta, lebo akože taká pekná asistencia. Už pozrite, ja som to iba nedotiahol a chávam to ten iba doklep. No dobre, tak ja mám 2 asistencie, 6 striel, 4 góly a 700 bodov. Tak ja som MVPčko na 300%. A keby ste chceli, tak môžem natáčať aj zlú učiteľku, čiže Scary Teacher 3D, pretože akože aj to moc hrávam. Hlavne teraz som to hrával, čiže keby ste chceli, aby som to natáčal, dajte like, koment, dajte odber niektorý, ktorý nemáte a všelijakým svojim kamarátom môžete toto video preposlať, lebo pre mňa je to veľký úspech a ďakujem vás, že ma sledujete, tak čaute.